Čo? Možno je to rýchle, ale zdravé to určite nie je. Ale áno, poslali ste nám výbušninu, avšak teraz, keď máme tu... To je ten podozrivý chlapík, čo sme ho vtedy videli na ulici. Poďme sa pozrieť bližšie. Seňor, dohoda znela vaša sloboda za loď. Ja som slovo dodržal, tak mi ju dajte. Ale také jednoduché to nebude. Najskôr chcem vedieť, prečo je taká cenná. Nejaká starožitnosť? Drahá umelecká práca? Stratili ste reč? Tak dobre, poviem vám to, je to mapa. Vedie k potopenému pokladu, k lodi plnej oro, zlata. Ale je zašifrovaná. Bezo mňa ju nerozlúštíte vy zadubenci. To nedokážete. OK, kapitán. Možno sa nejako dohodneme. Zmizneme odtiaľto rýchlo. Dajte mi tú loď, Niños, lebo spravím z vašich hlav španielské kastanety. Daj mi tú loď, Niño. Na ní! Kde sú? Nestojte tam, pomôžte mi. Tu niekde musí byť nejaký tajný otvor. Aký otvor? No, prepadlisko. Ako ste vedeli, že práve tam je tajný otvor? Nevedel som to. Utekajú preč. Chyťte ich, vy babráci. Nie. Nesmiem ju znovu stratiť, už nie. Len to nie. Tam sú. Keby tu tak bol strýko Držgroš, ten by tých roduchov vymlátil ako žito. Strýko Držgroš, to je ono. Práve teraz má to interview v čokoládovni. Utekajme! A v tejto nádrži je toľko čokolády, že stačí na výrobu tabule veľkej ako môj trezor. Naši diváci sú zvedaví, ako ste získali svoje bohatstvo. Jednoducho, bol som šikovnejší ako ostatní a tvrdší ako tí najtvrdší. Ale vážim si každej peny, pretože som tvrdo pracoval.